úctihodnou umeleckou cestou insitného kovačického maliara Marciho Markova sa rozhodla kráčať jeho dcéra, ale pravda, že svojím spôsobom. Talentovaná Natália svoje tvorivé schopnosti začala rozvíjať už od útlého veku, keď sa pokúsila napodobňovať otcové výtvory a trávila s ním chvíle, ktoré v pamäti zostali ako podnet na vlastnú tvorbu. Z tejto nadanej umelkyne priam srší nadšenie umeleckou tvorbou a akoby každú minútku rozmýšľala nad ďalším dielom či kresbou, no teraz už vo vlastnom štýle, realistickom. To sa začalo tak s urodeným talentom, ktorý som nasledila od otca, ktorý sa bavil s tým viacej 35 rokov. Aj nakoľko tvoj otec vlastne vplyval na tvoj štýl? Na môj štýl nejako. Lebo on sa bavil naivo a ja zase mám inakšiu záľubu, mňa viacej toto inšpirovalo, ale myslím, že veľa utýkalo aj to, že každý deň som ja bola pri ňom, keď von kreslil, ja som tak krížom chodila, som tak farbila troška s týma farbami, kým mi nedovolil, že by som ja robila. Takže ja myslím, že veľa aj von takto, s tým, že von bol tu aj, že to robil, že to veľa vplyvalo. Môj štýl je všelijaký. Všetko, čo vidím, čo sa mi zapáči, čo vidím okolo seba, čo moje oči vidia, ja to prenesiem na obrazy. V bilokerom smysle, či to bol kôň, či to bola príroda, či to bol dobré portréty, už hád sa robia, takže dostaneš fotografiu, alebo ti voľak to pozíra. Natália prostredie vníma na jednej strane realisticky, ale zároveň tak trochu abstraktne. Vždy však v každej tvári, vecičke, krajinke fotografii nájde čosi nádherné. Maľuje hlavne olejom maľby, lebo sú to farby, ktoré používal aj jej otec. A tak cíti niečo spoločné s každým jeho dielom. S týma toka farbami som mala takých 12 rokov, keď mi oco prvý raz dal, že by som sa skúsila s nima. Takže bol namaľovaný tu na obraz. Teraz... Áno. To som sa skúsila prvý raz s týma farbami. A pozdejšie o pár rokov, že som sa ako usavršila v tom, v tej techniky, tak som spravila istý ten obraz, istý, lenže sa celkom rozlišuje, keľko sa vidí, keľko som ja napredovala sama s tým, ako som videla, ako som poznala tie farby, lebo som spočiatku len s ceruskou kreslila, s temperami, s vodovými farbičkami a tieto farby sa už inak sa s nima robí, lebo sa ťažšie sa sušia aj tak ďalej, takže odtedy, ako som začala s nima robiť, tak som sa potom ešte z roka na rok všetko lepšie a lepšie išlo. Čo ťa najviac inšpiruje? Nemôžem povedať, že mám voľačo špecifické, že čo vidím takto v prírode, alebo v časopise, alebo čo sa mne páči, takže ja to voľa ako spravím z troch obrázkov vedom, alebo už ak voľa čo sa mi zapáči aj takto, tak to prenesiem na obraz. Takže nemám voľa čo odriadenú, že je to môj štýl, že ja kreslím len to aj len tak, ale všetko. Keď sa pozrieme tak na tvoju tvorbu, tak čo ťa viacej napĺňa vlastne samotná idea, proces realizácie alebo už hotový obraz? Myslím, že z každého po trochy, lebo prvo ide s ideou, ale ja si už to, keď dostanem ideu, ja si to už zamýšľam, ako to bude vyzerať, keď to bude hotovo. A potom, keď ho skonám hotový, keď je obraz, tak sa pozerám na ňo jedno dve hodiny, ako som to dobre spravila. Takže všetko, potom ten rezultát je najbytnejší, barvne. Čo je dôležitejšie, talent alebo vytrvalosť? Ja myslím, že najdôležitejšia je vôľa. Talent to je len plus a vôľa, s vôľou sa môžeš naučiť. Mladá kovačičanka maľbu na teraz berie ako svoje hobby, keďže sa prevažne živí inými záležitostiami.
Pre ňu je maľovanie oddych, no nesmierne ju naplňa pocit, keď sa ľuďom jej obrazy páčia a chcú, aby im niečo namaľovala, lebo vdýchnuť život obyčajnej kresbe a dať jej charakter je niečo nádherné.